Slavo tam zastal, že ti vyšlo také auto oproti. Nezastal. Víš, koľko sme? Koľko? 2440. Neboj sa, na paniku máme ženy. Veď som tu. Neboj aj maminka. Ach, oh, sakra. Drž hubu a podávaj granáty. Dajte mi to. Doľava viac pôjde. A hore by sme nevyšli. No šanca. Teraz sa drž, Danka. Vyšiel tu asi, však? Tam mám ísť? Tam už šmyklo, nie, typo takto. Tam by ťa jeblo do tých. Dobre ideš. Ešte tu nesmieme zapadnúť. Už to bude dobré. Pridaj. Slavo, počkáme ťa dole. Kto to bol prvý pežec, čo to prešiel asi? Tichrávo, to mne teda posaž záda. Slavo? Ženíši ma. Hej, hej, lutujem blato. Ak to bude dole, vole, tak sa už nevrátime. No, tak to ide. Tak. To je nám dúfam, že jasné. Raz musí vyschnúť. Ešte fotku si spravím. Počúvaj ma, Slavo. Slavo. Tu som.